Výborne. 5. 20 spolu. Takže máme koľko? 4 sérií po 5 s hybou? Áno, 4 série po 5 hybou. Výborne, paráda. Tie svaly sa akože riadne ukázali. No. Super, Ondrej. A teraz čo ešte? Chcem robiť plank 1 minútu. Takže Ondrej ide robiť plank pose, čo je skvelý cvik na posilnenie jednak brušných svalov. Dáme si minútu od teraz. Stopujem. Môžeš. Takže je to skvelý cvik na posilnenie brušných svalov, na posilnenie ramien, chrbta, môžete vidieť, hej, v podstate celej centrálnej brušnej oblasti, trupu, zadku, stehien a naozaj posilňuje, že hĺbkové brušné svaly, takisto ako keby ste na takéto prelieske cvičili nejaké vyťahovanie kolien k hrudi, hej, že cviky, ktoré využívajú vlastne ten taký naozaj hlboký ťah nôh smerom k hrudi alebo takéto plank pose, hej, sú oveľa účinnejšie cvičenie na brušné svalstvo ako klasické brušáky alebo iba nejaké sklápačky na chrbte, hej, tie posilňujú naozaj iba také povrchové svaly, nie sú tak naozaj opravdivo účinné do hĺbky. Takže Ondrej drží už 45 sekúnd, ešte mu dávame 15, môžeme potom odrátavať pomaličky 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a máš minútu. Super. Ako to šlo? Dobre, chcete vidieť brušaky? Dobre. To telo sa už rysuje. Čorando se Superman. Ja som pešora. On robí akože fakt, že pokroky, pokračuje v cvičení. Ale už asi nemusí byť z hyby, už robil dneska 20. Či ešte dáva? 21, 22, 23. A ešte ti kolena si má vyťahovať k hrudi, Ondrej, to si už robil? Ktoré? Kolena k hrudi vyťahovať, to si už robil? Skús raz, 2, výborne, ešte aj pánvu dohora, 3, super, to je ono. 4, pocit pánvu a ťahaj to celým brušným svalstvom, 5, super. 6, 7, 8, 9 a 10, výborne. Tak a ešte ukáž nám nejaký cvik na natiahnutie brušných svalov, čo by si napríklad poradil svojim divákom, že ako sa učíme naťahovať brušné svaly na joge. Svojim divákom by som poradil jedinú vec, nájdite si osobnú trénerku, bez nej nemáte šancu uspieť, ja som to zistil a je to tak. Fakt? Jo.